Cześć, czaucie ludzie. Nie, skoro. Idziemy ludzie dalej. Počkaj, dám sa. Kde je to počkaj? Tu sa cez nejaké okno dostane. Poď. Vezmeš nohou. Čo ja viem? To nikto nebýva. Teraz sa dostaneme hore. Staďal to. Vidíš? Idem prvý, či ty? Choď prvý. Tam sú samé sklá. Jejda máne. Teraz čo? Poďme. Daj mi telefon. Ja ti ho podám. To už dole. Daj ho na bok, sú tam sklá. Nie sú. Dobre, choď už. Daj to na bok. Poď sa neboj. Sme tu. Sme tu, bracho. Dali sme to. Sme v gymnáziu. Tu píše, pozor. Vieš, aké je toto veľké? Zapni baterku. Nemám.